V štúdiu vítam Rudolfa Huliaka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Huliak, vy ste predseda Urbara v Očovej, vy ste takisto v predsedníctve člen prezídia Slovenského polovníckého zväzu, asociácie. Slovenskej komory. Slovenskej polovníckej komory. Ale hlavne sme sa stretli teda pred Národnou radou Slovenskej republiky, kde lesníci boli dosť vokálni, boli ste tam presne dvakrát. Keď ste teda... No hádam aj štyrikrát. Možno aj štyrikrát, boli ste tam viackrát. A nepáčila sa vám pre, predtým ešte schválená, neschválená reforma národných parkov. V dnešnom momente tá reforma je už schválená, už to podpísala aj prezidentka. Čo je vyčítate pre tej reforme? Konkrétne sa jedná vlastne o novelu zákona 5.4.3 o ochrane krajiny a prírody, a jedná sa vlastne o to, najlepšie je to povedať na takom jednoduchom príklade. Budem mať záhradu, kde budem pestovať ovocie zeleninu, ešte si aj chovať dobytok, čiže budem vytvárať si nejaký úžitok z tej záhrady pre seba, budem sa o ňu starať, bude prvotriedna, pekná, krásna, na pohľad všetko v poriadku. A teraz so ženou sa rozhodneme, že ideme si zobrať pôžičku, aby sme si tú záhradu kúpili sami od seba na nehorázný úrok a ešte spravíme to, že prestaneme v tej záhrade čokoľvek robiť. Čiže naháme s hlušinou. Presne toto je stav, ktorý nám tu chystá Ministerstvo životného prostredia, čiže sami sebe ide Slovensko vyplácať za nehospodárenie na našich lesných, lúčných a polnohospodárských pozemkoch v jednotlivých stupňoch ochrany. Tak to ako to hovoríte, tak to nedáva zmysel a mňa by zaujímalo, kto bol potom tvorca tej reformy, alebo kto bol ten tím, ktorý tú reformu pripravoval. Prebiehali nejaké diskusie s vami? Asi by ste neboli 4 krát predtým. Problém je v tom, že celý legislatívny proces bol úplne, že pofidérny. Išlo to nie vládnym návrhom zákona, išlo to poslaneckým návrhom zákona. Tým pádom sa obišli absolútne všetky štúdie, socioekonomické dopady, štúdio zrealizovateľnosti. Jednotlivé týmy legislatívne ministerstiev absolútne nemali možnosť posúdiť, či tá novela bude v rozpore s inými zákonami alebo nie. Jednoducho to bolo spravené tak, aby úzka skupina ľudí sa obohatila jednak na eurofondoch a jednak na peniazoch z rozpočtu Slovenskej republiky zameraných na Enviro. Čiže úzka skupina ľudí ide oklamať celé obyvateľstvo Slovenska vo svoj prospech. Kolovali rôzne dokumenty po internete a hlavne tie sumy boli dosť astronomické, ktoré sa tam spomínali. Hovorilo sa o zákrane koordinačky Močiarnej, o Sislovi, o Medvedovi a tie sumy za tých pár projektov boli 55 miliónov eur, ktoré boli určené jednej neziskovej organizácii alebo mimovládnej organizácii. Bratislavské regionálne ochranné združenie, kde pán Šíbl, predkladateľ zákona, robil tam predtým podpredsedu. Zároveň pán štátny tajomník ministerstva životného prostredia tam robil právne služby, pán Kiča. No a takýmto spôsobom je to previazané dokonca ešte cez pána Miku z WWF, kde robil vlastne predsedajúceho Európskej komisii, ktorá prideluje na Slovensko peniaze pre Enviro záležitosti. No a zase cez a miestnú pobočku VVS na Slovensku, sa tieto peniažky delili po takýchto regionálnych ochranných združeniach, po prípade pre rôzne lesoochranárske zoskupenia Vlk a podobne. Čiže tak, ako povedal skutočne pán bývalý minister pôdospodárstva, pán Žolt Šimon v jednej debate, že kauza dobytkár oproti kauze enviro ekoterroristickej momentálne a tej lobby, ktorá tu doslovne a písmena rozkráda finančné prostriedky Enviro Resortu, tak je len malé, malá kvapka v mori. Tie mená, čo ste spomínali, tie prepojenia, to nie je konflikt zájmov? Táto vláda teda si zakladá na tom, že je transparentná hm. a bojuje s mafiou. Uh, strašne smiešne mi vyznelo to, keď uh, rozprávali sa tu na politickej scéne o reforme národných parkov, reforme zdravotníctva, súdnej mape, reforme školstva, všetky majú jedného a toho istého menovateľa. Budú slúžiť všetkým, len nie občanov Slovenska. Ako je to s, tým, s tými tokmi peňazí? Napríklad týchto 55 miliónov na to ochranárske združenie. E, to išlo zo štátneho rozpočtu, alebo sú tam eurofondy, súvisí s tým plán obnovy? Čo sa týka týchto peňazí, tak e, z plánu obnovy 6,7 miliardy, ktoré si podotýkam ešte raz, je to opakujem, ideme požičať. My tie peniaze nedostaneme. My ich musíme vracať. A vracať ich budú deti našich detí. Je to obrovský balík peňazí. Mal byť využitý na pozviechanie sa národného hospodárstva po postcovidovej traume, by som povedal, pretože sami viete, v akom stave je Slovenská republika, čo sa financí týka po tej, po tej covidovej pandémii, tak mali slúžiť na to jednoducho, aby reálne sme tie peniaze niekde aj videli. 1,3 miliardy z fondu obnovy no, ide počal, na ministerstvo sme... životného prostredia. To je presne ten istý príklad, že vlastne my ideme dať peniaze, ako keby sme ich vyhodili z okna, pretože my tú prírodu máme tu, máme ju krásnu. Tí ľudia, ktorí žijú na vidieku, ktorí vlastne na nej polnohospodária, lesnícká činnosť sa vytvára, tak jednoducho o tú prírodu sa desiatky rokov starajú. Vlastne celá Európska únia 70. roky nášho obospodarovania prírody, lesníctva, polnospodárstva, všetko, čo s tým súvisí, lebo ochrana prírody musí byť ako neodmysliteľná súčasť života na vidieku, tak nás dávali za vzor. Všade to opakujem pre Boha živého. A jedná sa proste o to, že nejaká účelová skupina ľudí si tu zobrala to, že je to strašne ľahký biznis. Prísť genvirofondom, prísť našim financiám zo štátneho rozpočtu, a že sa dajú len nejakým prostredníctvom nejakých vymyslených, doslovne vymyslených rôznych projektov, ktoré sa len zaplnia množstva a štvoriek, ešte aj tým sa ničia tie lesy, že sa míňa papierne, tak skutočne do reálnej ochrany prírody tu nie je ani koruna. Je to samé pozorovanie, monitorovanie, vybíjanie sa na rôzne infantilné záležitosti, už doslovne mi to tak príde. A tá skupinka tých mladých ľudí podotýkam, tak tá si na tom našla obrovský biznis. Ich platy sa pohybujú v tisíckach eur, kde sa tu rozprávame, že plat bežného robotníka alebo predávačky sa pohybujú okolo 600 eur. Tak oni majú rádovo tisíce eur za to, že nerobia nič, len nás okradajú. Tu je dôležité povedať, že súčasťou tej reformy je to, že správa lesov prejde z ministerstva pôdohospodárstva pod ministerstvo životné prostredie a z plánu obnovy zase tých 1,3 miliard ide na ministerstvo životného prostredia, ako hovoríte. Čiže vlastne to bola tá postupnosť krokov. Jeden pán profesor na Technickej univerzite vo zvolenie sa vyjadril jasne. Tu nejde o ochranu prírody, tu ide o to, kto ide správovať 1,3 miliardy. Ministerstvo životného prostredia potrebovalo dostať 1,3 miliardy, tým pádom potrebovalo dostať lesy 3., 4. a 5. stupňa ochrany pod seba, aby mali kde tie peniaze rozkotúľať po mimovládkach a po súkromných vreckách. Jednoduchá matematika. Ja som čítala takú štúdiu, Autor bol, autorom bola z univerzita a týkalo sa to tejto reformy národných parkov a Moránskej planiny, kde to, ten posudok nebol nejaký priaznivý a ja viem, že tam sa aj písalo, že chceli viacej informácií získať a nedostali k tomu, lenže je to nepriaznivé. Nieže nie, že nezískali a nedostali informácie. Dali si spraviť štúdiu, ktorá po, pozostávala z dvoch častí. Jedna tá časť bola z hľadiska tej samotnej prírody, tej rastová štúdia, tzv. alebo štúdia, štúdia biodiverzity. To znamená, že čo tam rastie, čo tam žije, aký bude mať dopad na to bez zásah a podobné záležitosti. A druhá štúdia bola socioekonomická. A tá bola tak nepriaznivá, že si ju ani nevyzdvihli a ani ju nechceli zverejniť. Pretože my sme sa s kuloárov a práve s kuloárov Šobsera dozvedeli, že jednak tá štúdia je proste v centrálnom registri zmluv, stála 56 tisíc eur, ministerstvo životného prostredia, alebo bola objednávateľ na technické univerzite. A proste za 56 tisíc eur prišli na to, že pri, konkrétne na tej muránskej plani, že, že, pri tom 50-percentnom bez zásahu by bola ročná strata socioekonomickej dopadovej štúdie 3,5 milióna euro ročná a pri 75-percentnom bezásahu, ako chcú všetci títo enviro ekoterroristi, ako ja ich volám, presadiť vo všetkých našich národných parkoch, podotýkam nie nielen na Muránskej planine, vo všetkých našich národných parkoch, 75-percentný bez čo približne vytvára 10 územia Slovenskej republiky, tak až 7,5 milióna straty ročnej by Takýto dopad malo na národné hospodárstvo. Čiže zjednodušene povedané, oni to zoberú od vás a od tých jednotlivých vlastníkov pôdy pod svoju správu. Nechcú tam nič robiť, nechcú, aby sa to obhospodarovalo a budú si tam robiť svoje výskumy, ktoré asi sa nedajú moc kontrolovať, že ako prebiehal ten výskum. Zase jednoduchá rovnica, bez zásah, bez nákladov. Maximálny zisk. maximálny zisk, toto pochopí aj dieťa v maďarskej škole. Ak sa raz niečoho nedotknem, nedám tam korunu a mám z toho všetky peniaze. Bohužiaľ. Ja som videla na internete jedno také video, keď aktivista išiel presne do toho, do toho občianskeho združenia BROS. BROS. Uh, Zvonil tam klop alebo... Marek je... Šon šo to bol konkrétne, áno dostal som Dostal sa mu ten zoznam, presne mal v ruke tý, zoznam tých projektov za 55 miliónov, nikto mu tam neotváral, potom sa nikomu dovolal a už sa mu samozrejme nikto späť neozval. A potom som videla na internete kolovali informácie, že oni majú dosť veľké pozemky, napríklad v Ružinové, e, za Špovnácom. A tam Áno. bolo porovnanie s družicových záznamov, ja neviem, z ktorého roku, za 10 rokov, ako z zelenej plochy, záznam z družice, zábrad z družice. A zrazu také nejaké sivé a nejaké budovy tam na čierno boli zrejme postavené. Jednak stavby na čierno a jednak na čierno vyťažený les. Mimo plánu starostlivosti o les. A to nikto nekontroluje, alebo nikto to nenahlásil? No. Ako je to možné? Keď vy úzko spolupracujete s Ministerstvom životného prostredia, ktorý má pod správou odbornú organizáciu štátnu ochranu prírody, ktorá vlastne by toto mala kontrolovať, penalizovať všetko s tým, robiť, ešte máte pod sebou aj inšpektora životného prostredia, tak takýto človek nedostane pokutu. Jednoducho spriaznená duša, kade odtekajú peňažné prostriedky, hádam si, nepošlete pokutu sama na seba. No lebo často sa rieši, keď napríklad niekto postaví plot 30 cm mimo, ako má, a toto sa mi zdal dosť veľké územie. Samozrejme. Je to jeden obrovský megapodvod na slovenskom národe. Obrovský megapodvod. Ako sa minister Budaj dostal k tomu, že sa venuje ekologickým témam, my si ho všetci pamätáme, z, z verejnosť proti násiliu a z zamatovej revolúcie. Ale ja som nejak nezaznamenal, že sa venoval nejakým ekotémam, ako on k tomu prišiel. E, viete. Vzhľadom k tomu, že je to bývalý eštebák, všetci to vedia. Vzhľadom k tomu, že je to bývalý dizident, všetci to vedia. E, pozrite si, čo sa dneska vraví o bývalých dizidentoch. Je o tom kopa článkov. O bývalých, by som povedal, eštebákoch. A o bývalých... Lebo takto, uh, kto tam vlastne bol štrajkovať? Boli tam štrajkovať herci, boli tam štrajkovať študenti v prvom rade. Pracujúci človek, tých tam bolo strašne málo, lebo museli byť v robote de facto. Teraz čiže hovoríme o, 000, o tej zametovej revolúcii. Hej. Čiže boli to ľudia, ktorí len špekulovali, by som povedala, a nikdy sa neživili poctivou prácou. No tak pán Budaj zacítil možnosť, že tu sa dá krásne prísť máme dôvodné podozrenie, to musím zopakovať za každým, aby ma nemohli obviniť, pretože to je taká právnická vsúka, ale záležitosti okolo pána Budaja sú tak zamotané a tak prepletené na tretí mimovládny sektor, že to je až do neba volajúce. A proste ja pevne verím, pevne verím, že niekto toto klopko rozmoce a budú tu padať hlavy a budú vyvodené následky, pretože to, to je, to je tunel, megatunel EZRO toto. Celé. Prekvapilo vás, že prezidentka podpísala ten zákon? Absolutne neprekvapilo. Pozrite si stránku Slovenského ochranného snemu, ochrannárskeho snemu, je jednou z členiek tohto snemu a sú tam komplet všetci. Baláž, hojsík, Viezik a Spol, všetci sú tam komplet. Čiže máme zastrešené všetko pod jedným občianským združením kvázi. Čo bude táto reforma znamenať pre bežného občana, človeka, ktorý zvykol chodieniem do prírody, na pásy, alebo pre polovníkov, natúru a tak ďalej, hovorili ste o zonácii? Predstavte si jednu vec. Uh, dotkne sa to bezprostredne 900 polovných revírov. A jedna. 900 polovných revírov je zhruba polovica polovných revírov na Slovensku. Už v druhom stupni ochrany, keď chcete ovce previesť cez potok, potrebujete povolenie štátnej ochrany prírody. Od 2. stupňa, nehovorím o treťom, štvrtom, piatom, štvrtý a 5 stupeň už sú pomaly totálny bez zásah. To znamená, že pohybovať sa len výlučne po turistických chodníkov, zabudnite na čučorietky, zabudnite na hríby, zabudnite na akékoľvek aktivity v tej prírode. A tá moc obrovská, štátnej ochrany prírody, inšpektorátu životného prostredia, ministerstva životného prostredia a všetkých, ktorí toto územie budú spravovať, je taká, že bez ich súhlasu si tam ani len nevrznete. Takže <laughs> ústava Slovenskej republiky vám zaručuje vlastniť, užívať a brať funkčné pôžitky zo svojho vlastníctva. Môže vám to štát obmedziť na nevyhnutnú dobu za primeranú Odplatu. Povedzte mi, ako si bude môcť Slovenská republika s takto vykradnutým rozpočtom a špajzou prázdnou, ako všetci deklarujú, hoci na druhej strane pani prezidentka veľkodušne povedala, že táto vláda má k dispozícii toľko finančných prostriedkov, ako nemala ešte žiadna vláda, ako si bude môcť ten štát dovoliť kompenzovať tých vlastníkov, ktorým zásadným spôsobom obmedzí v užívaní svojho vlastného majetku. To znamená, nebudú môcť tí ľudia tam pásť, nebudú môcť lúky kosiť, mať z toho seno, nebudete môcť chodiť na hríby, nebudete môcť chodiť do lesa ťažiť drevo alebo obhospodarovať svoju vlastnú horu. Kto to ide platiť, sa pýtam? A z čoho? Minieme 1,3 miliardy, z toho možno pár percent skončí skutočne v reálnej ochrane prírody, ostatné sa rozkotúľajú po podobných združeniach regionálnych a lesoochranárskych spolkoch do vrecák pár jednotlivcom, nám ostane vykradnutý rozpočet, dlžoby na krku a zákaz obhospodarovania vlastného súkromného majetku. Kam sme sa to dostali, sa pýtam. Na toto sme štrngali kľúčikmi a pozerali sa na pána v Budajke na tribúne, ako vykrikuje otvorte koridor s kniažkom. Na toto ako budú fungovať napríklad teraz, keď spomínate, niekto, kto chová dobytok na nejakých kopcoch, má nejakú farmu, ja neviem, na Orave a sa tam teraz spasie ten dobytok a potom čo? Potom sa toho bude musieť vzdať, Lebo bude si to prenajímať, alebo neviem si to reálne predstaviť Boli sme vlastne nad tým Telgártom, kde sa križujú tri národné parky. Príklad taký, chceli sme naozaj na vlastné oči vidieť, kde to už funguje. Natura 2000 chlap podpísal hospodári na lúkach troch národných parkov, na pantu uh, Slovenského raja a uh, Muránskej planiny. A jednoducho uh, ten človek podpísal v domnení naturu 2000, že ho tam prišli lámať s tým, že bude to pre ňoho obrovskou výhodou. Nič sa pre ňoho nezmení. Jednoducho on ešte dostane za peniažky na to, že tú prírodu naďalej udržuje ako ho tam 700 rokov, lebo zápis stade je 700 ročná tradícia pasenia oviec a kráv Aha. na tom území. Že dostane ešte peniažky navyše. No. Viete, kde je reálny fakt? No. Keď podpísal tú naturu 2000, tak mal 5 obmedzujúcich podmienok. Že nesmie nejako chemizovať zbytočne, že musí nejaké odpady dodržiavať, pás takým a takým spôsobom. 5. K dnešnému dňu ich má každý rok 23. Tých zavezujúcich podmienok, aby dostal nejakú kompenzáciu. A teraz, akú fintu na ňoho vymysleli? dotácia na hektáre na pasienkoch je podmienená dobyčími jednotkami. To znamená, určitý počet kusov dobytka musíte chovať na určitých počtoch kusov hektárov, aby ste dostali štátnu dotáciu z ministerstva Kvôty, pôdohospodárstva. Ministerstvo životného prostredia vás obmedzí vzhľadom na stupeň ochrany v Národnom parku, alebo vám úplne zakáže, pás dobytok. Jeho konkrétne obmedzili počtom kusov. Jeden Národný park sa vyjadril, že môže pásť 30 kusov jalovíc na jednej strane lúky, potom je cesta, hranica druhého národného parku a ten sa vyjadril, že na druhej strane môže pásť na tej lúke len 30 teliat. Čiže kravy, dojčiace, svoje telce sa nemohli spojiť. Cez cestu mal asi fľašky s mliekom prenášať. Prvá blbosť. Druhá blbosť. Dotácia, ktorú by bol dostal pri normálnom režime bola väčšia ako kompenzácia za obmedzené užívanie plus tá znižená dotácia vzhľadom na nižší počet kráv, ktoré mohol tam chovať. K čomu prišiel ten človek? Že musí dodržiavať ročne 23 podmienok, ktoré sú ničím neopodstatnené a úplne, úplne scesné a neodborné, pretože ich vymyslel niekto z tretieho sektora. Popri tom 700-ročná tradícia pasenia nám zabezpečila konkrétne ten biotop, tie predmety ochrany a všetko, čo s tou krásnou prírodou súviselo, a prišiel o peniaze. <laughs> Takže takýmto spôsobom ideme obozpodarovať našu prírodu podľa modernej ochrany prírody. Ako to chcú kontrolovať? To budú behať nejakí inšpektori po A... No keď si vezmete, že dneska máme okolo 400 aj takých pár kusov zamestnancov štátnej ochrany prírody, včetne vrátnika a upratovačky. Uh, Viete si predstaviť, že oni idú prebrať majetok Lesovsr, kde je zamestnaných cez 3,5 tisíc ľudí stálom zamestnaneckom pomere, plus tisícky ďalších ľudí na živnosť? Ako to ideme robiť? No neviem, a to vedia oni? E, Lebo <laughs> tam je dosť veľa ešte Oni vedia kropul. jedno, že idú mať 1,3 miliardy, ktoré budú musieť nejako roztopiť. To vedia. Teraz tie druhé veci budú vyzerať tak, ako všetko na tomto Slovensku v poslednej dobe amatérizmus, absolútne neodborný a nikoho to nebude zaujímať. Že nebude tu niečo nefungovať, sami to vidíte. Či je to zdravotníctvo, či je to školstvo, či sú to iné odbory, či, či je to súdnictvo, tu proste v poslednej dobe nefunguje nič. Posledné dva roky, čo tu vládne, tak taký amatérizmus to tu ešte nebolo. A to, to, to vidíte a cítite všetci občania a v každej oblasti spoločenského života. Z čoho podľa vás tvorcovia tejto reformy národných parkov vychádzali? Je nejaká bezprecedentná vo Švajčiarsku, v Rakúsku, alebo z čoho vychádzali, že takto zrovna touto cestou sa ubrali? Všetci tí s prepáčením dredaví, naťahaní trávičkou sa bijú do prs, ako to je v Jelonstovskom národnom parku. A to je ako? No, neviem, pretože nebol som tam, neviem to posúdiť ale niečo aplikovať senka spoza mora, bez toho, aby sa tu bral ohľad na niekoľko stovierročnú starú tradíciu agrárno-lesníckej podstaty vidieka a samotného toho života na vidieku, kde tí ľudia naozaj žili neoddeliteľne s prírodou spätý odjak živa a tá príroda je tu v rámci Európskej únie najrôznorodejšia, máme zachované také živočíšne druhy, ktoré sa inde nenachádzajú. Myslím si, že v podstatnej miere, v podstatnej miere sa práve postarali o to tí lesníci, tí poľovníci, tí rybári, tí včelári, tí obyvateľia vidieka, ak raz niečo vlastníte a máte k tomu bytostný vzťah a dedíte si to z otca na syna a jednoducho to takto funguje roky, desiatky rokov, vy si vlastné životné prostredie kaziť nebudete. To, že sa tu urobili nejaké chyby v rámci, ale to išlo zase len z vrchu, zase to išlo len z tej Bratislavy, zase to išlo len z vlády alebo z nejakých, by som povedal, štátnych záležitostí smerom k tej prírode. Ale tí ľudia na tom vidieku, ktorí tam žili, oni si to nechceli pokaziť. Pokazili to tí, ktorí o nich rozhodovali vždy. O nás, bez nás, ako tomu hovorí. Ako to bude prebiehať, ste spomínali tých 3000 ľudí zo štátnych lesov? O, oni prejdú teda pod ministerstvo životného prostredia všetci, alebo budú sa tam krátiť stavy? Myslím si, že ešte taká nevraživosť, ako teraz nastane medzi ochranármi a medzi lesníkmi, ešte nebola. Bude boj o záchranu miest? Ešte len bolo v schváľovacom procese tá novela 543 a už chodili tí dredatí, sfetovaní ochranári pomedzi lesníkov, aká pekná horáreň. Tu, tu, sa nám bude sídliť, tu budeme mať sídlo. Ešte len chodili o tom zmienky, že sa ide taká novela uzákoniť. Viete si predstaviť, čo to teraz praví? Tých ľudí povyhadzujú doslovne na ulicu. Kto nebude súhlasiť s tým, čo robia, napriek tej neodbornosti a tých dopadov, ktoré tam určite toto prinesie do tých regiónov, aj do, do tej lesníckej činnosti a do všetkého, čo s tým súvisí, s tým reálnym výkonom tej ochrany prírody. Každý pôjde preč, nebudeme sa tajiť. Bez akékoľvek škrupule tí ľudia skončia na ulici. Ja mám dosť veľa známych polovníkov, oni chodia na polovačky alebo chodia krmiť zver, prikrmovať. Ako to bude s polovníkmi teraz, keď budú chcieť ísť si zapolovať? Alebo dole sa vôbec nakrmiť zver? Pán europoslanec Viezik sa vyjadril jasne, niekoľkokrát poľovníctvo do roku 2024 nemá čo v 21. storočí čo robiť. To je prežitok. A to hovorí si myslím za všetko. A medvede premnožené? Uh, tu nie je len o no. medvede premnožené, vlky, hej, vlky. Pretože medvede a vlky celá táto lobby postavila do pozície biologickej zbrane likvidácie života na vidieku. Pretože my poľovníci sme boli tí, ktorí začali chrániť medvedia, ktorý bol tu na výhubení. My sme začali chrániť vlka, my sme začali chrániť rysa. My sme sa postarali o to, že tu máme kunu lesnú, kunu hrôrnu. My sme sa postarali o to, že je tu voľne žijúci jazvec. Že sú tu všetky tieto žijúce živočíchy len v rámci Slovenska a už v Európe dávno nie sú. Ešte medvede sú v Rumúnsku a taká rôznorodosť je tá Rumúnska. Aj tá lesná to je podobná Rumúnsku. Bol som tam, bol som sa spýtať tých, v tých slovenských jedinách, majú obdobné problémy s ekoterroristami a s ochranou prírody cez mimovládne organizácie. Obdobné problémy. Prečo sa pýtam? Pretože naše lesy, aj v tej krajine, aj u našej, našej krajine, uh, sú lukratívne vzhľadom na to, že máme jednu z najväčších lesnatostí a les sa rovná voda. Najväčšiu vodozádržnú schopnosť má les. Najväčšie náleziska pitnej, kvalitne pitnej vody máme práve v lesoch. Čiže to je, by som povedal, taký uh, primárny cieľ, prečo sa toto tu všetko deje, prečo sa potrebovala určitá skupina zmocniť lesov, Samozrejme, za tým je utajená privatizácia štátnych lesov. Nášho najposlednejšieho, by som povedal, národného pokladu v hodnote 500 miliárd eur. No a úplne tam na tej špičke, na samom konci, bude strategická surovina budúcich tisícročí voda. Voda. O túto im ide všetkým. Len samozrejme pod rúškom týchto kadiakých, uh, by som povedal, problémov, ktoré vytvoria tomu obyvateľovi vidieka, nakoniec zistí, že z toho vidieka sa odsťahuje, popredá svoj majetok, hnutelný, nehnutelný a bohužiaľ bude musieť odísť. Opozičný poslanec Richard Takáč sa vyjadril, že pokiaľ by boli späť vo vlade, tak toto je jedna z prvých vecí, ktorú zrušia alebo anulujú. Zmenia. Máme prezistené, že sa dá jedným ústavným zákonom anulovať všetko, čo tu táto vláda napáchala. Jedným jediným ústavným zákonom. To bude takisto prvoradí CIER. Je také trošku paradoxné, že prezidentka vlastne riešila tú skládku a teraz podpísala tento zákon, že niekto, kto sa tvári, možno, že je ochranca prírody a ním... Nechcem sa tu vyjadrovať prezidentke, pretože to bol omyl slovenského národa v každom ponímaní. Už od toho, akým spôsobom vznikla, absolútne neznámy človek, zrazu som mal pred sebou na televíznej obrazovke ženu, ktorá ide kandidovať za prezidenta. Podľa mňa ani po odbornej stránke, ani po stránke nejakého osobného honoru, ani osobnej persóny, ako takej na to ten človek nemá. A tak úzko prepletený človek na celý tento envíro Lobbying. Tam nemá čo hľadať. To sú progresívci, väčšinou tí ľudia. To Té... je neomarxistický, fašistický liberalizmus. Skrátko povedané, menšina, ale že totálna menšina chce ovládať a vlastniť záujmy a majetok menšiny. By som povedal taký fašizmus v inom ponímaní. Fašizmus bolo, že väčšina obmedzovala totálne menšinu a zmocnila sa jej majetku. Toto je pravý opak. Tu máme menšinu ktorá sa ide snažiť diktovať väčšine a ešte má snahu zmocniť sa jej súkromného majetku. Pretože logika. Mám majetok, ktorý mi štát jedným zákonom obmedzí obhospodarovať, brať z neho funkčné pôžitky a vlastne niečo z toho majetku mať a tým istým zákonom mi ho obmedzí obhospodarovať. Čiže dotovať tie prípadné náklady, ktoré s tým majetkom mám. Čo spravíte v takom prípade s majetkom? No sa ho budete musieť zbaviť, pokiaľ nechcete skrachovať, zadlžiť dom a všetko, aby ste si ho udržali, tak ho nedokážete spravovať, pokiaľ sa ho nezbavíte. A čo bude výhodné? Za 50 centov za meter štvorcový ho od vás odkúpiť. Hoci rádovo hodnota toho majetku bude 20-30 eur za meter štvorcový. Viackrát ste spomenuli termín ekoterorista, aj sa to teraz v súčasnosti používa. Čo to vlastne znamená, ekoterorista? Niekto, kto je, sa tvári, že chce chrániť životné prostredie a nechráni. Uh, pokiaľ tu niekto zobral prírodu ako rukojemníka a začal ho stavať do pozície, že niečo tu krásne vybudované desiatkami rokov určitou skupinou ľudí, ktorá sa o tú prírodu starala, zrazu si zobralo do hlavy, že idem na tom zbohatnúť všetkých vlastníkov, obmedziť, obmedzím samotné národné hospodárstvo. Uh, aký pojem si zaslúžia takí ľudia, sa pýtam. Robia v prospech občanov Slovenska? Robia v prospech národného hospodárstva na Slovensku? Robia úzko vyšpecifikovaný prospech pre svoje vrecka? To je u mňa terorista. A ešte sú agresívni, absolútne nepredspôsobiví, absolútne vám nedokážu argumentovať, pretože keď si raz veznete, my sme krajina, ktorá má lesníckú tradíciu niekoľko stoviek rokov. Máme tu univerzity, Svetové univerzity slovenského lesníctva, kde sa dá robiť od výskumu cez všetky, by som povedal, činnosti, ktoré ten les pri tom obhospodarovaní potrebuje, sa učia na Technickej univerzite vo zvolenie, na Technickej univerzite v Nitre polnohospodárskej, na univerzite v Košiciach. Máme Národné lesnícke centrum, máme Slovenskú akadémiu vied. Všetky tieto odborné a vysoko erudované a akreditované ústavy, vedy, školstva a všetkého, ktoré desiatky rokov vznikali, sú tam absolútne špičky svetovo uznávané. Týchto názor nás nezaujíma. A keď spravia štúdiu, tak s nej vyseknú časť, ktorá sa nám hodí, tá časť, ktorá sa nám nehodí, ide do koša, hoci stála 56 tisíc eur, ale názor <laughs> ekoteroristov a environmentálnych aktivistov je prvorady, tak potom táto spoločnosť je chorá, prehnitá, skorumpovaná a inak to neviem nazvať. Aké budú vaše ďalšie kroky? Je ešte niečo, čo môžete v tomto spraviť? No, vzhľadom k tomu, že vlastne viacerí občianski aktivisti, ktorí už pár rokov bojujeme práve s tým tretím sektorom, vzhľadom na to, a so skorumpovanými politikmi sme zistili, že iná možnosť, ako aktívne vôjsť do politiky, pretože z toho chodníka sama ste mala možnosť, boli ste tam s nami nieraz, sme tam vykrikovali, sami sebe sme boli na posmech, si tam s nás doslovne robili srandu, poslanci Národnej rady, pročko si nás tam chodí fotiť, kamerovať ako opice v zoologickej záhrade. Sme zistili jednoducho to, že bez aktívneho vstupu do politiky nemáme šancu, absolútne. Vždy bude rozhodovať o nás, bez nás niekto, kto na to nemá absolútne predpoklady po odbornej stránke tej fyzickej ani mentálnej, by som povedal. A toto musí raz a navždy skončiť. Ten vidiek je tu 30 rokov zaznávaný, klamaný, rabovaný, doslovňa do písmena. A jednoducho sme sa teda dohodli s bývalým vedením národnej koalície. Áno, by si toho príkladom, že vlastne ste vstúpili. Vstúpili sme do národnej koalície aj s viacerými, uh, by som povedal, osobnosťami aktivistického života, zaubierajúce práve s touto otázkou Envira. Uh, či už sú to z únie neštátnych vlastníkov lesov, z lesníckej komery ľudia, ale sú to proste aktivisti z oblasti poľovníctva ako ja, rybárstva, máme širokú škálu vysoko erudovaných odborníkov, by som povedal, veľmi silný tým ľudí, ktorých odhodlanie je tak, ale tak pevné v tejto oblasti a veríme, že v podpore tých občanov žijúcich na vidieku, pretože ich je 2 milióny 700 tisíc, konkrétne je ohrozená ich podstata toho vidieckého života, samotné živobytie tých ľudí je ohrozené dokonca strecha nad hlavou, tak verím, že s týmto týmom skvelých ľudí, ktorí sú absolútne odhodlaní a bojovať za svoje práva a s podporou toho vidieka a občanov Slovenska, za ktorých to a pre ktorých to vlastne robíme, verím, že sa dokážeme proti ním postaviť a dokážeme túto situáciu zvrátiť a tú našu krásnu slovenskú prírodu, to naše krásne, nádherné Slovensko, ktoré máme všetci hlboko v srdciach zapísané, si dokážeme uchrániť a celý tento stav proste dostaneme do zabudnutia a myslím si, že tu bude rado žiť. Je smutné, že podpora vidieka namiesto toho, aby teda sa jej vážne dostal podpory alebo nejaké finančnej podpory, tak bola opomenutá. Vidiek bol opomenutý aj v pláne obnovy a ministerstvo pôdohospodárstva bolo schopné tam niečo vyboxovať. Všetko, kde treba reálne fyzicky dať peniaze, je opomenuté. Prečo? pretože tie peniaze by sa tam museli skutočne dať. A keď si veznete to, že slovenský vidiek musí byť pevným pilierom národného hospodárstva Slovenska, už len vzhľadom k tomu, že prvý predpoklad, aby ten národ bol zdravý, dokázal fungovať, budovať a tvoriť, musí byť nachovaný. Čiže ak my nevybudujeme znovu silné polnohospodárstvo slovenské, ktorý má predpoklad na vytváraní hodnot v zdravých potravinách, zabezpečiť potravinovú sebestačnosť Slovenska v čo maximálnej viere, s tým, že my môžeme ešte dokonca tie zdravé, ekologické potraviny vyvážať za hranice ako artikel, ktorý je dneska žiadaný v rámci celej Európskej únie. Už nevravím o východných e, trhoch, pretože tam ste neschopná tých ľudí jednoducho nachovať. Tam dokážu od nás odkúpiť, čo my dokážeme vypestovať. Teraz keď my sme vlastne totálne závislí od automobilového priemyslu a hrozí Slovensko priamom prenose v rámci tej elektrofikácie, ktorá tu vzniká, v rámci toho, že sa hľadajú niekde inde zdroje lacnej pracovnej síly. Veď my môžeme skončiť zajtra ako Detroit. My tu mm. môžeme skončiť bez toho, že budeme schopní zamestnať ľudí, bez toho, že tu budeme schopní zamestnať občanov. My môžeme skončiť v totálnom, ale totálnom ekonomickom marazme. A mne bolo, alebo to je mi veľmi sympatické, takí tí jednoduchí vychovateľia dobytka, také tie malé farmičky, ktoré sú na Slovensku, oni si tam obhospodarovali, zásobovali okolí, ja neviem, s mliekom, sírmi, s mesom. A preto som taká o, zostala z toho prekvapená, zaskočená, že skôr oni by si teda aspoň nejakú dotáciu, nejakú podporu zaslúžili, aby sa to viacej rozmohlo, aby ich podporili ešte ďalších, aby k tomuto rozhodnutiu viedli. Presne o toto ide podporiť malých farmárov, stredných, ale aj tých veľkých. Vytvoriť jeden fantasticky fungujúci vidiek. To znamená, aby sa, čo sa dopestuje v okruhu tých 100 kilometrov, aby sa v štátnych inštitúciách, aby sa v jednotlivých hoteloch, v jednotlivých penziónoch, v jednotlivých stravovacích zariadeniach, z tých regiónov tam dostali potraviny, aby sme to zbytočne nekupovali, ten odpad, ktorý nám sen tlačia v tých obchodných reťazcoch zo zahraničia, aby sme tu jednoducho my jedli tie zdravé potraviny, ktoré sme schopní vypestovať. Ležia nám polia úhorom, alebo máme fotovoltaické články na úrodnej pôde, alebo máme fabriky postavené na, na úrodnej našej ornici tu treba hľadať alternatívu budúceho žitia. Európska únia práve že presadzuje to, že z vidly na vidličku tzv. To znamená, že regionálne vypestované potraviny by sa tu mali prostredníctvom nejakých regionálnych výkupní potravín, po prípade regionálnych sietí potravín, kde vy dokážete kúpiť regionálne, zdravé, vypestované výrobky. Lebo aj z fyziobiologického hľadiska vám telu prospieva všetko, čo sa vlastne urodí v okruhu 150 km. Tak sme nastavení ako ľudia. Prečo ideme proti prírode? Prečo jednoducho sa snažíme objaviť teplú vodu, keď už ho máme? Alebo napríklad vinári slovenskí, tých u nás živoria a potom nemali ani... Naše víno svetovo známe, by som povedal, aj, ako aj tokajské, nemali alebo... Nemali možnosť ani byť na expo. No, presne o toto tu ide. My si úmyselne likvidujeme naše národné hospodárstvo. To je presne to isté ako v čase pandémie. Vláda nechá otvorené obchodné reťazce, medzinárodné, by som povedal, zastúpenie v obchodných domoch a našich malopredajcov, stredných predajcov pozatvárame. Kde tie pandemické opatrenia by sa dali dodržať raz tak dôslednejšie? Ano, však prvý, to vôbec, tak bolo. vôbec nedodržiavame antidiskriminačný zákon. Jednoducho, vy nemôžete byť diskriminovaná z titulu iného postavenia. Tie sme sa to dostali? Kde sa ten štát, sa pýtam, dostal? Z hľadiska práva. A o už ani nehovoríme. O no, nehovoríme. To. Čiže, čo chceme? Pokiaľ sa tu zásadne nepomenuje problém, nepovedia sa zásadné riešenia, čo k tomu sledujú. Lenže pokiaľ si niekto sleduje len vlastné vrecká, a ten lobbying celý, ktorý tu je už dlhodobo a takto prepletený, tak potom, ak nespravíme raz a navždy poriadok v tomto štáte, nebudeme môcť fungovať, bohužiaľ. Dostaneme sa až do stavu, že prídeme dokonca ešte aj posledným štvorcový pod slovenskými nohami. Spomínali sme turistov, spomínali sme polovníkov, ako to ovplyvní napríklad rybárov. Takisto, ako náhle vy máte raz bez zásah v krajine. Nemôžete ho lesnícky, polnohospodársky, poľovnícky, rybársky obhospodarovať. Tam, kde skončili polovníci, skončili aj rybári. To znamená, že nebudú si môcť kúpiť rybársky lístok aj ísť na ryby. Rybársky lístok si budú môcť kúpiť, no. ale nebudú môcť ísť na ryby. No. <laughs> Do danej lokality toho bez zásahu, by som povedal. Máme tu ešte jeden problém totižto. Nikto neráta s jednou vecou. Že tých 10% bez zásahu bude tak strategicky rozmiesnené v rámci Slovenska, že vy sa možno do tej svojej jednak polnohospodárskej lokality alebo lesníckej lokality nebudete môcť možno ani dostať. Pretože vy s tými mechanizmami cez ten bez zásah nebudete môcť prejsť. Uh -huh. Ďalšia vec. Nekontrolovateľné množenie raticovej zvery, ktoré vznikne v ohnízkach bez zásahu. Teraz vy budete mať bez zásah, okolo budete mať hospodárske lesy, po prípade polnohospodárskú pôdu, v tom bez zásahu vám celý deň bude tam kľudne zvieratka spinkať, množiť sa nekontrolovateľne bez toho ešte, že to poľovníctvo nám tu regulovalo nejaký genofón zvery, na ktorý sme boli pyšní aj medzinárodne. Hej, to už ani nebravím o tom. A teraz tá zver, ktorá sa tam bude absolútne nekontrolovateľne premnožovať. A to je aká raticová? Raticová, to znamená vysoká, vysoká, srnčia, diviaky, šelmy, tá vám bude chodiť v noci, v hlbokej noci, robiť škody do lesov, hospodárskych alebo na polnohospodárskej kultúry. Viete, akú budete mať možnosť? Žiadnu. Pretože tie mechanizmy, ktoré tu boli nastavené, vznikli desiatky rokov. A to obhospodarovanie tej prírody malo hlavu a petu. A vznikalo na základe, či už to boli štúdie rôzne vedecké, či už to boli procesy v rámci školstva, ktoré sa vyučovali. Čiže tam sa vedelo, čo sa robí. Preto to bolo tak, ako to bolo. Teraz bez zásah. Bez nákladov, maximálny zisk, aby po nás potopal. Musím povedať, že to pôsobí na mňa veľmi depresívne, čo hovoríte. Áno, my aj sa depresívne cítime koho sa to bezprostredne dotkne. Možno týchto v tom paneláku s tými dredami na hlavách, čo ťahajú trávu na okne alebo na balkóne a jediné ich vlastníctvo je tá rohožka pred prenajatým bytom. Toho sa to určite nedotkne preto tam idú štrajkovať, preto podpisujú petície, sú klamaní. Ja jednu vec poviem. Tu je špička ľadovca, ktorý má z toho maximálny ekonomický efekt a tí ostatní pod ním boli hlboko oklamaní. Tí decká, ktoré in tam idú štrajkovať a ktoré oni opíjajú rožkami o tom, ako sa tu ničí príroda a to všetko, to je podľa mňa len zneužitá mládež, ktorá nemá absolútne znalosti o tom, za čo bojuje. Pretože keď sa s nimi takto rozprávate na tých štrajkoch, alebo oni vám nevedia odpovedať na základné otázky. Typu aj tohto, že čo ten bezásah spôsobí vlastne v danom regióne. Akým spôsobom tí ľudia doplatia na to živobytie svoje. Nemajú to tam odžité. Jednoducho, ak sa vás to netýka, tak to rozhodnete o niečom, čak po mne potopa. Kedy by to malo začať platiť a ako? No kroky ďalšie konkrétne. Uh, tá trojka, štvor, teda tá štvorka, 5, zonácia? Uh, zoná, nie zonácia. Štvorka, 5 stupeň ochrany, stúpeň čo má ochrany. prejsť, ide prejsť priebehu tohto roku. Uh -huh. Do konca roku 22. Si veznite len ten časový horizont. On sa opováži povedať, že do roku 2022 do konca urobia zonáciu trojky. Tisícov hektárov sú spraviť zonáciu. Zonácia znamená ako keby ste vlastne robili inventúru životného prostredia. To znamená, aký tam mám predmet ochrany, aký tam treba projekt ochrany, čo tam treba chrániť, prečo to tam treba chrániť, v akom rozsahu to tam treba chrániť, toto je zonácia. Čiže ideme konkrétne pomenovať, čo chcem chrániť. Na to treba kopu zoológov, biológov, kopu odborníkov, ktorí konkrétne v danej lokalite niečo pomenú najdu ale nie systém, väzňujem z botanickej e, zbierky motýla, prilepím ho sekundovým lepidlom, no, vyťahnem špendlík a idem ho fotiť, že tento motýl sa tu nachádza, lebo toto sa deje, aby ste to vedeli. Vážne? Áno, nosia v škatuli o to mloky z terárií, mm. hoďte ho položia na skalku, odfotia a máme chránené územie, lebo sa nám tu vo veľkom rozsahu no. mlok nachádza. Takéto podvody sa robia. Mm. A to vyšlo práve od nich, mm -hmm. ktorí sa už nemohli na to ani vdívať. A vyšli s tým vonku, že mm -hmm. toto sa tu robí. Okay. Slovenskej ochrane prírody. Pretože my sme vyhlásili 786 území európskeho významu chránených. Bez toho, aby ste tam potrebovali predmet ochrany, projekt predmetu ochrany. My sme si proste zamanuli, zase táto lobby konkrétna, že potrebujeme čo najviac hektárov, aby sme čo najviac eurofondov na to minuli a čo najviac projektov sa dalo na to urobiť. Tak my sme si povedali, že tu ideme mať 786 území chránených európskeho významu. Pokiaľ na tie územia európskeho významu raz zoberú európske peniaze, už vy ako súkromný vlastník týchto území, ktoré o vás, bez vás vytipovali formou verejnej vyhlášky, čo sme chodili vlastne po tých dedinách a rozbíjali sme ich pod rúškom korony, tieto všetky sešlosti, ktoré robili, že akože prerokuvávajú s vlastníkmi dané lokality, prišlo vo verejnej vyhláške, takýto štos čísel parciel. Vy ako vlastník viete naspameť svoje čísla parciel, verejnou vyhláškou, kde ste si to aj nemusela všimnúť, jednoducho, že to bolo na tej vývesnej tabuli obecného úradu alebo na web stránke. Keby sme to neboli sa do toho vložili a nepovedali ľuďom podstatu toho, čo sa ide diať s ich súkromným vlastníctvom, včetne toho, že bude zásadným spôsobom prostredníctvom stupňov ochrany obmedzené ich súkromné vlastníctvo vo výkone toho, čo tam doteraz robili. A zaujímavé, že sa aj na kostné lúky, pasienky. To znamená obhospodarované lúky tých ľudí v okrajových oblastiach toho lesa. Tak o tých majú najväčší záujem. Zmocní sa pôdy, zmocní sa lesa. Mám vodu. Jednoduché. Ja som si všimla, že ja síce sledujem všelijaké zdroje, ale vás som nevidela nejaké vaše vyjadrenia. Toto sú dosť závažné veci a chýbajú mi vaše vyjadrenia v nejakých mainstreamových, ja neviem, denníkoch, médiách, televíziách. Čím to je? Sedím tu u vás a som vám veľmi vďačný za priestor. Pretože momentálne médiá vášho typu, tzv. alternatívne, sú jediné, cez ktoré je schopný občan sa ešte dozvedieť pravdu. Všetky mainstreamové médiá majú pod sebou buď kúpené alebo ovládnuté. A je veľmi smutné, že verejnoprávna televízia, na ktorú sa všetci koncesionárskymi poplatkami skladáme, totálne neobjektívne pristupuje spôsobom, že neinformuje ľudí o závažných skutočnostiach, ktoré zásadným spôsobom obmedzia ich život až ich životný štýl. Dokonca zničia ich životný štýl alebo celkovú živobytie. To je ale niečo obdobné asi ako aj pri očkovaní, že sa nevytvorila širšia platforma, kde by boli aj zástancovia, kde by sa hovorilo aj pre, aj proti, a bola by tam, tá, tá platforma sa vlastne presunula opäť na internet, ako keby sa nenosil iný názor. To, ako nezvládli pandemickú situáciu, to, ako nezvládli celú tú informačnú kampaň okolo očkovania, to je, by som povedal na ďalšie dve hodiny. Pretože jednoducho, ak ja, politik, idem ľudí strašiť, poviem im len jednu časť informácií, nútim a obmedzujem ich, tak prvé, čo, čo spraví? Zasvietia ma všetky kontrolky a idem do toho, nie? Akým spôsobom vlastne podali ľuďom tú informáciu? Veď všetko, čo spravili, svedčí o ich odbornej spôsobilosti a o tom, akým spôsobom k tým ľuďom pristupujú. Je to totálna arogancia moci, porušovanie všetkých právnych predpisov, ktoré existujú, včetne tých zahraničných. Vieme aj to, že Slovenská republika nederogovala od medzinárodného dohovoru o ľudských právach a vybraných slobodách. Jedno, základných ľudských slobodách. Čiže všetky opatrenia pandemické, včetne toho, že nás tu 7,5 mesiaca držali v lockdowne, obmedzili podnikanie, obmedzili výučbu v školách, obmedzili zdravotnú starostlivosť, ktorá sa úzko začala specializovať na COVID, ako keby iné choreby neboli, Chcel by som vidieť fakt číslo, koľko ľudí zomrelo na následky obmedzenia tejto zdravotnej starostlivosti. Všetko toto, keď si zhrnieme, je jeden neodborný paškvil, jeden obrovský medzinárodný škandál, pretože sme porušili základný dohovor. Ak slovenská vláda chcela niečo robiť v rozpore s medzinárodným právom, čo sa týka ochrany ľudských slobod a práv, tak jednoducho musela od tohto doho dohovoru derogovať, odstúpiť, odstúpiť na nevyhnutnú dobu čo s odôvodnením, áno. čo neurobila. Áno. Zo 47 členských uh, krajín tohto dohovoru odstúpilo len 10. Ale podotýkam, na nevyhnutnú dobu nevyhnutné články, ktoré išli obmedziť ľudské slobody a práva a zase odôvodnenie. Slovenská republika v tomto smere neurobila nič. A vieme to presne zo zdroja, že naša právnička kontaktovala prezidentku, ministra zahraničných vecí, predsedu vlády a predsednú Národnej rady. Nedostala sa k odpovedi, pretože neodstúpila Slovenská republika od dohovoru. A o tom sa tiež ale moc a O tom sa samozrejme nehovorí. Tu sa nehovorí nič, čo by jednoducho naštartovalo, by som povedal, ten občianský odpor, že už ty, konečne tí ľudia by si povedali a dosť. Už máme toho dosť, aby nás niekto okrádal, klamal, zavádzal, obmedzoval. Vaša strana je relatívne neznáma, musím povedať, ja som o nej nevedela. Máte ambície teda sa dostať do parlamentu? Určite. Poviem vám, že naša strana, Národná koalícia, vznikla v roku 2014 a s tým vlastne, že nemal kto zastupovať ten vidiek, polnohospodárov, lesníkov obyvateľov vidieka zaoberajúcich sa všetkými činnosťami, čo ten vidiek obnáša, lebo to je širokospektrálne obhospodarovanie toho vidieka, takisto chceme zastupovať záujmy polovníkov, lesníkov, rybárov, včelárov, všetkých vlastne obyvateľov vidieka, tých 2 milión 700 tisíc ľudí, ktorých tu 30 rokov permanentne niekto opomenúva a rozhoduje o nich bez nich. Pretože nemáte tu naozaj reálne stranu, ktorá by bola, by som povedal, konzervatívna, pronárodne orientovaná a ktorá sa bude už konečne starať o to, aby ten štát bol jednak právny, funkčný a slúžil občanovi. Pretože aký je to štát, keď neslúži občanovi? Veď sa pre Boha živého na celú jeho činnosť skladáme. Na celý aparát, ktorý bol vytvorený na to, aby tu bol pre človeka. Pre človeka, ktorý je vnúci, pre človeka, ktorý je sociálne slabý, pre človeka, ktorý je chorý, ktorý si nevie pomôcť. Čo tu z tohto funguje, sa pýtam. Pán Huliak, budeme vám držať pálce jednak na pôde vašej strany, jednak čo sa týka úsilia národných parkov v celej vašej komunite. Ja vám ďakujem, že ste merali čas a cestu z Očovej do štúdia a pekné sviatky vám prajem. Veľmi pekne dobre. ďakujem a ja všetkým poslucháčom želám Krásne prežitie vianočných sviatkov, aby si oddýchli od tohto, by som povedal, takého obrovského tlaku, ktorý je tu na každého z nás vytvorený, a aby nám proste všetkým spoločne svitli lepšie časy, pretože ten silný tím odhodlaných ľudí, ktorý máme, máme zbytočne, pokiaľ sa nebudeme môcť oprieť o ľudí, tí ľudia nám neprejavia dôveru a spoločne sa pochytáme za ruky a to Slovensko vytiahneme z toho pomyselného bahna, do ktorého sa dostalo a proste naozaj to Slovensko už konečne začne slúžiť Slovákom. Nebudú tu presadzované záujmy iných mocností, nebudeme tu slúžiť finančnej oligarchii, konečne si ten štát vytrhneme zo spárov týchto ľudí a konečne si ten štát začneme spravovať a začne ten štát slúžiť Slovákom a ľudí žijúci na Slovensku. Teraz ja prehovoril politik. <laughs> Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne, všetko dobré. Ďakujem aj vám. Celú reláciu si môžete pozrieť na stránke ereport.sk. Ďakujeme za priazeň a prajeme vám veľmi pekné sviatky.